Zdravím vás, Hefel, dámy páni, po mesiaci a niečom som späť. Dneska, po tej dlhej dobe, som si povedal, že si zahrajeme FNAF, The Join of Creation. The Joining of Creation. Tuto hru ste mohli vidieť, ak už som hral túto hru, áno, už tak asi 5 krát, možno viacekrát, už neviem povedať. Už som nejaký profesionál v tejto hre, takže dobre, takže užite si toto video, lajknite, odoberajte. Ďakujem vám za 380, už len 20 odoberateľov a sme k 400, takže klikajte na ten odber, klikajte na toto červené tlačítko. Prosím vás, ďakujem vám. A keby ste nevedeli, mám aj druhý kanál, ktorý sa volá Karty Master, kde vlastne tam otváram len karty, Pokémon karty, futbalové karty a všetko okolo týchto veciach mám na tomto kanáli, túto. Takže tak, a ideme na video. Ok, najpáň som v hre The Join of Creation. Ok, new game. Ideme úplne oznova. Takže tak. Continue. Ok, kámo, ja to už viem, už niekoľkokrát som ju zahral. Ok. Come on, brother. Okay. Ooh, this is a moon. The server. Cesta ty vole, wow. Chodíme po tej ceste, čo tešivé. Realita je reálna. Teda čo? Wait, what? Ja som zabudol na toto. What? The style. What, madam? Something's wrong. Som ticho. Oh wow. What is going on? Na svieti. OK, musíme, keby ste nevideli, o čo ide v tejto hre, musíme tu hľadať takéto batérie a tieto fusy. A počas týchto, keď budeme vymeňavať tie staré z tých nových fuse, tak nás budú vlastne loviť tí animatronici. Takže tak, a každé jedno kolo sa respawnujú tieto fusy, každej jednej takéto skrinke tam je. OK, počul som niečo. Počul som jak ventu, neviem čo, prečo. OK, je tu tá fuza, je to neviem čo som tu počul teraz, ale OK. Tu nič, nerespawnla sa tu nejaká fuza? Nie. OK. Ideme ďalej. Pozrieme sa na kamerky. V veľkej miestnosti nič, v 5 nič, je tu nič, vonka nič, tu nič. Zase tu nič, ja sa nespawnul. Vonka? Že tam vonka ničo bolo, nie? Či? Jo. Ahoj Freddy, goodbye Teddy, goodbye Teddy, good night Teddy, good night Teddy, good night Teddy. Nič sa tu nezmenilo, cez toto prvé kolo, nič. Tu je fuza, tu je nová fuza, ale fuza. Idem vymeniť fuse. Tu sa takto v tejto skrinke vymeňavajú fusy. A tu môžete si nabíjať svoju baterku s tou baterkou, keď je to niečo ekologický šok, takže tú baterku
tých animatronikov keby paralizujete na pár minút a potom zase sa vrátia. Ale sú tu viacej animatronikov, nielen Freddy, takže tak. Vyzerá, že tu sa nezmenila žiadna fuse, takže ideme sa pozrieť na kamery. Vonka. Tuto, že by? Nič. Fuse. Tam bolo niečo napísané, neviem na to. OK. Kamerky. To, že by fokusy, to nie. Najčastejšie, kde sa animatronici, kde sú najviac ich, tak som zatiaľ často, čo hrajem túto hru aj cez streamov, tak som si všimol, že sú hlavne vonka. Takže my sa dostane. Oj. Skočím niečo. Kde by sa niekto tu? Á, je tu. Je tam Springtrap. Myslím, že to bol. Aloha, my friendly. Aloha, goodbye, my friendly. OK. Ideme sa pozrieť ďalej. Nič také vážne. Mal by som ísť asi vymeniť fúzu. Keď tak premyšľam, jo. Už je vybitá vyšťavená normálne pet. Daj mi túto fúzku. Berem si batéria. Dajme čo zase bolo napísané. A žiadame. Kamu tam na tom obraze bol. Tam na tom obraze je normálne Slenderman. To je zajímavé. Ideme sa pozrieť, že tu, tu je fúza. OK, jedna. Ja mám druhú v ruke. Už pripravenú radšej. Zatiaľ nič sa nestalo. Vonka je Fredoš. Freddy? Hello Freddy, my friend. I'm from India. Hello, I am under the water. Please help me. Okay. Nič. Idem vymeniť fúzu. Jo, kamu. Nemusím, popravde. Aj nemusím vymeniť, ešte je stále v porádku. Tu, keď bola fúza, OK. Zoberiem ju. Počul som niečo. Nejaký Foxy. Yes. Keby ste nevedeli Foxyho, tak vlastne parazujete cez monitor, že mu dáte takýto elektrický šok z ďalky. Neviem, ako to môže fungovať, ale hlavne, že to funguje a vymením túto fúzu. To je už úplne vyšťavená. Zoberiem si batéria. Neviem, prečo mám tam dávať tú batériu, asi aby sa mi nabíjala alebo niečo také, ale ako nechápem. Tu je ďalšia, tu sa respawnla. Tuto, nič. Vždy v každom kole bude jedna alebo dva fúzy niekde. Ale v tomto kasu len jedna fúza. Či sme už v tretej fázi, možno sme už v tretej fázi, kde už len. Tu je zase Foxy.
niekedy on vás môže takto paralizovať, takže musíte si dávať na to pozor. Musíte vždy načasovať. A je tam Freddy. To je zaujímavé, že sme ešte nevideli tu Bonnieho. Ani nechcem, pravde. Ani nepotrebujem Freddy, Bonnieho. Takže tak. Dobre, nadul som si trošku batériu. Ideme sa pozrieť zase cez kamerky, nie. Šuponka, nie. Myslím. Ideme sa pozrieť na ďalšiu, počkej tam. Á, to je fuzár, čum na to. Stále tu nepotrebujem vymeniť. A tú hodnú potrebujem, na kameru. Keby ste nevedeli, tak aj hore musím vymeniať fúzy, lebo tam sú kamery, ale tie kamery sa v čase vybijú. O nie, čo som pokazil? Niečo som... to tam. Je tu poxy. A nie, je tu štvrtá fáza, alebo je tu poxy. Kde sa už musím dávať úplne pozor. Nie. Kde musím zabiť tieto všetky cupcakey. Myslím, že to je čika, ne poxy. Jo, to je čika. Nesmiem ukazujem, nemôžem sa ísť zabiť najmä tých všetkých, tých cupcakeov rýchlo. 10, 9, posledný cupcake, tuto. Dobre. Čika je najotravnejší zo všetkých týchto animatronikov, lebo musíte hľadať úplný dementi i týchto cupcakeov, aby ste zničili tú čiku. Foxy, koľkokrát som ti povedal, že nemáš takto tu paralizovať svoj kamaráda. Akože... nechápem, čo som teraz povedal. Prosím vás, neklipujte to, to niekde inde. Takže tak. Fuse to, potreba vyvíjala sa to tam. Tuto batérioš. Ej tyko! Niekedy Čika je vlastne taký duch, dá sa to popravde povedať, ktorý vás tuto potom po niekoľkých hodinách tuto vidíte. Teraz na sa pozrite, z kamery sú úplne všade, takže táto šiesta fáza, piata je úplne tá najotravnejšia. A koniec si už len prajete, len koniec, aby bolo. Takže... videl som Čiku. Čiki. Kamerky. Tam tá prvá kamera je trošku... už je trošku vyšťavená, ale stále je v poriadku, dúfam. Toto je Foxy. Čo som ti povedal o tvojich elektrošokoch, áno. Lebo ja ťa hej, sa poserieš. Takže tak. Že vy tam budete ja na Fuza. A tu je druhá Fuza. Yes. V tomto kole už máme 2. Keby si nevidel v tejto hre fáze, teraz je napríklad, neviem, povedať, 6. alebo 7. fáza. O nie, kámo, je tu Freddy, a tu má Čika. Vlastne aj to minulé bolo také čo. Možno cupcakey sú na tom stejnom, nie? Rovnako mieste sú, aha. Alebo nie. Tak nie. Takže koľko sú cupcakeov? To sú 4 alebo 5.
Myslím, že sú 3. Kam? Myslím, že 4 sú. A 5 sú. Myslím, že v tom dolnom stále ešte jedno bolo. O nie, batéria. Rýchlo vymeň, fúzu, rýchlo. Je skratú. A kamera, tá jednotka je stále niečo. A to v poriadku. Kámo, ty vyráhneš najotravnejší zo všetkých. Ale pojemačika je otravnejšia, ale... Stále, kámo. Keď sa nejako chybeš, robíš nejaký podlet. Ja neviem, čo si nejaký model alebo čo, ale... Ten zvuk sa mi nejako... Nelúbil sa mi ten zvuk. Prvá kamera. Už som vedel, že sa vybila. To som to cícal. Už som to vedel, že to vycíca. Vycícal som to. Čiže to už tá kamera nezvláda. A je tu fúza. Viem, že ešte jedna je na tamtej strane. Ej. Počul som nejaký smiech. Ty šmykedy. Kto to bol? Bonnie? Že by to bol poprvýkrát Bonnie? Bonnie? Ne. To Bonnie. Kámo, všetky animatronici takto vyzerajú bezsadne. Teda neúplne. Kámo, čo si zase model? Nebuď model. A buď si... Nie, srandujem. Strašne otravné, keď musíte furt klikať. Bonnie. A je tu Boníšek. Nie, tak sa to mení. Okej, menia sa to. Predávanie, že najoslavnejšie. Alebo trip v jednom jeden štýlke, to je 4. A už len jedno. A potom už Bonnie. Kamu, poď. Kamu, nie je tu, rýchlo. Nechcem teraz kapať. Kamu. Nie, aj svetlo. A mŕte. Kamu, ešte ide. Takže to číslo je random. Vymeniť. Tam som sa trošku tak zlákol, nevedel som čo môcť robiť. Dúfam, že všetko je v poriadku. Videli sme poprvýkrát Bonnieho. Áno, je tu v tej verzii, kde nemá tú tvár. Je tu fuse a potrebujem na kamerku. Tie zase sú hnusné. Dúfam, že sa vám páči môj nový štýl. Mám tu svetelka pridané, takže... Tak no. No, my Frenchy, no, I don't like it. Freddy. Počkej. Kamerka. Už aj tá dvojka niečo blbne, aj tá trojka, vidím, tak blbne. Už sa tá červená. Freddy odišiel. Nie. Je Foxy, nie Freddy. Keď je tak silný, že sa musíte rozhodne. Backshot sem.
Freddy. Freddy. Hola, amigo. Ok, dámy pani, toto by som to hru stopol. Je to strašne obrovitá hra na niekoľko hodín. Takže tak, keby ste chceli vidieť celú, ako ju hrajem už štvrtý či piatý krát, tak si choďte pozrieť na môj streame. A vždy na konci videa máte tam moje všetky odkazy na všetky moje sociálne siete, takže môžete tam nájsť aj môj Twitch. Bol som rád, že ste sledovali toto video, lajkujte, odoberajte, ešte to odoberajte tam a uvidíme sa u ďalšieho videa zatiaľ. Čau a dúfam, že ste radi, že som späť. Keď nie, tak what's up? See you when you close your eyes. Maybe one day you'll understand why everything you touch surely dies. But you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go.